Kvôli pravidlám EÚ musí Slovensko predávať elektrinu za rovnakú cenu ako krajiny, kde sa elektrina vyrába z plynu, a odmietli ruský plyn, zatvorili uholné elektrárne. Nadarmo vyrábame lacnú elektrinu, ak západné ceny určujú domácu cenu elektriny. Ak vláda nepožiada o výnimku v Bruseli a neiniciuje zmenu smernice EÚ, aby sme počas hospodárskej krízy mohli dodávať elektrinu pre podnikových veľkoodberateľov za vlastnú národnú fixnú cenu, potom budú kvôli západnej solidárnej politike všetci výrobcovia nútení predávať svoje výrobky za vysoké ceny, čo môže viesť k zatváraniu fabrík na Slovensku. Preto je na Slovensku drahý každý výrobok na pultoch obchodov a mzdy sú nižšie, no nehovoriac o konsolidačných, zaťažujúcich opatreniach vlády. Teraz treba postaviť sa za záujmy Slovenska. Vláda by nemala bojovať proti Bruselu len v médiách, v nádeji pre politický zisk. Kvôli pravidlám EÚ musí Slovensko predávať elektrinu za rovnakú cenu ako krajiny, kde sa elektrina vyrába z plynu, a odmietli ruský plyn, zatvorili uholné elektrárne. Nadarmo vyrábame lacnú elektrinu, ak západné ceny určujú domácu cenu elektriny. Ak vláda nepožiada o výnimku v Bruseli a neiniciuje zmenu smernice EÚ, aby sme počas hospodárskej krízy mohli dodávať elektrinu pre podnikových veľkoodberateľov za vlastnú národnú fixnú cenu, potom budú kvôli západnej solidárnej politike všetci výrobcovia nútení predávať svoje výrobky za vysoké ceny, čo môže viesť k zatváraniu fabrík na Slovensku. Preto je na Slovensku drahý každý výrobok na pultoch obchodov a mzdy sú nižšie, no nehovoriac o konsolidačných, zaťažujúcich opatreniach vlády. Teraz treba postaviť sa za záujmy Slovenska. Vláda by nemala bojovať proti Bruselu len v médiách, v nádeji pre politický zisk.